Vážené dámy a páni, volám sa Marian Pilačič a pracujem ako sprievodca cestovného ruchu 40 rokov. Práve z toho titulu veľmi dobre viem, aké je dôležité v cestovnom ruchu spolupracovať. Preto sme ako Slovenská spoločnosť sprievodcov cestovného ruchu s radosťou privítali informáciu o tom, keď pred viac ako jedným desaťročím vznikla bratislavská organizácia cestovného ruchu BTB. Žiaľ, dnes musíme skonštatovať, že táto organizácia nemá v rámci Bratislavy účelných predstaviteľov mesta spoločenskú vážnosť. Netreba sa teda diviť, prečo pán primátor neprišiel za 5 rokov ani raz na valné zhromaždenie. Prečo by aj prišiel, keď organizácia, ktorej čele stoja tí ľudia, ktorí v predstavenstve stoja, si túto vážnosť a rešpekt nedokázali vybojovať. Práve tým, ako pracovali, či skôr lepšie nepracovali. Osobne si veľmi vážim osobu pána podpredsedu predstavenstva Martina Goleka. To je veľký srdciar. Rovnako si vážim aj prácu výkonného riaditeľa pána Koniara. Žiaľ, ale predsedovi predstavenstva Bratislavskej turistickej organizácie pánovi Grežovi nemôžeme povedať nič, bohužiaľ, valné a dobré. Mesto, kedy on mal na starosti pod BKIS cestovný ruch, už jednu červenú kartu od našej organizácie dostalo. Bolo to práve aj v súvislosti s plánovaným rušením autobusnej zastávky pri hotele Park Inn. To isté sa stalo teraz. Žiaľ Bohu, pán Grežo v cestovnom ruchu nikdy moc akčný nebol. Bola veľká chyba ho zobrať z kultúry. Tu robil na úrovni Bratislavy na pomerne veľmi dobrej úrovni. Najoslovní členovia predstavenstva sa moc nepretrhli. Pre všetkým traja poslaneckí členovia sú skutočná katastrofa. Občas sa tam objavil nejaký záblesk príčetnosti, ale môžeme povedať, že toto predstavenstvo kompletne zlyhalo a BTB sa svojmu poslaniu spreneveruje. Prečo? My sme sa aj teda pýtali, ako je to možné, že niektorí členovia, ktorí v BTB sú aktívni a niektorí sú pasívni. Máme tam veľmi veľa členov, ktorí sú vôbec nevyvážení. Počína to špičkovo fungujúcich firiem, ktoré vlastne BTB pre seba nepotrebujú, ale prišli sa sem združiť, aby sme niečo spoločne dosiahli. Až po mikropodniky, mnohokrát ľudí, ktorí sa len vezú na nejaké vlne cestovného ruchu. Takže členská základňa je veľmi nevyvážená a to sa až prejavuje až tam na samý vrch. Lebo niektorí ľudia tu prežili v cestovnom ruchu ako v akejsi chránenej dielni celý svoj profesijný život. Škoda. Ale vráťme sa ešte k tomu, čo sa v BTB normálne dialo. My sme stále hovorili, že organizácia má zotierať rozdiely a má harmonizovať pomery v cestovnom ruchu. Nie, nebolo tomu tak. My ako malé profesijné združenie platíme dvakrát toľko na členských príspevkoch ako kolektívny člen ako cestovné kancelárie s miliónovými obratmi. Je to trošku zvláštne, že? Ale v BTB sa diali divy. Niekto si zaplatil členské rádov niekoľko stovák a niektoré organizácie, organizátor Maratónskeho brehu, si vytiahli 10 000. Na toto má slúžiť BTB, aby financovala niektoré veci? Alebo na druhej strane, zoberme si to takto. Financovali sme aj, a financujú sa do dnešného dňa, prehliadky organizácie, ktorá sa volá Pátrač Štino, ktorá ani členom BTB nie je. Je to možné, že financujeme veci, ktoré by sme v podstate financovať nemali. A na druhej strane je tu aj iný fakt, a ten je ešte o niečo zložitejší. BTB v rámci svojich aktivít odfinancovala pre časť svojich členov produktové videá. Áno, počuli ste dobre. Neprimeraná konkurenčná výhoda pre niektorých členov. Ani len faktor nejakej náhody, že by papagaj Žako vytiahol z klobúka nejaké číslo, ktoré by bolo to šťastné a vyrobili sa produktové klipy, inak mimochodom absolútne neupotrebiteľné pre časť ich príjemcov. Toto všetko takto malo fungovať? Máme tu memento 6 midpointov, lepšie povedané už len 5, ktoré boli vyrobené a nestoja. Nepodarilo sa ich osadiť ani za 4 roky. A toto nám tu celé vyskakuje. No a my sme sa teda upýtali aj predsedu dozornej rady, pána Farkaša, či je to všetko v poriadku, aby si z BTB niektorí ľudia vyťahovali tisíce a 10 000, aby sme tu mali nesplnenie ciele a tvárili sme sa, že všetko je v poriadku. Pán Farkaš nám odkázal, že všetko je na papieroch úplne perfektné a to, že BTB niekomu prispelo, je úplne v poriadku. Nie, pán Farkaš, tam, kde vládne morálka a slušnosť, to v poriadku nie je. Možno to je v poriadku pre ľudí, ktorí prišli z cestovného ruchu len rabovať, brať. Ale my sme prišli dávať. A preto nadišiel čas si povedať, že táto organizácia podľa nás opätovane zlyhala a spreneveruje sa svojmu poslaniu. Áno, dopravní asistenti na Bratislavskom hrade boli prínosom, ale všetko to ostatné je bohužiaľ
veľký omyl. A preto nadišiel čas. Nebudeme ďakovať tým, ktorí svoju prácu nerobili tak, ako mali, myslím tým konkrétne členov predstavenstva. My im povieme, ďakujeme, nebudeme vám robiť krovie. Slovenská spoločnosť sprievodcov cestovného ruchu touto cestou oznamuje, že vystupujeme z Bratislavskej turistickej organizácie a vyjadrujeme tým náš protest voči pomerom, ktoré sú tu nainštalované. V prvom rade voči pomerom, aké tu mesto k tejto organizácii uplatňuje, a k tej priamej príčine, prečo to tak je, že v čele tejto organizácie stoja nesprávni ľudia. A mnohí z nich majú ambíciu pokračovať po ďalšom volebnom zhromaždení ďalej. Ja neverím, že sa niečo môže zlepšiť. Takže je čas povedať goodbye BTB. Tento projekt považujeme za mŕtvy.